Ahoj, gratulujeme k výhre Trenčine vo virtuálnej tabuľke na prvom mieste. Ako si užil zápas a čo hovoríš na ten úvod sezóny z pohľadu Trenčana? Tak ja by som asi začal tým, že ďakujem ľuďom, ktorí prišli dnes, lebo takúto návštevu sme v Trenčine už dlho nemali. Užili sme si atmosféru, užili sme si výhru a to, že sme momentálne prví v tabulke, tak je len taký bonus a musíme podávať výkony týždeň čo týždeň. Po červenej karte samozrejme prišiel tlak, ale nebolo tam toľko tých 100% šancí. V čom to bolo spôsobené? Tak Dunajská Streda má svoju kvalitu, je to výborné mužstvo, dobre bránili kompaktne, aj tak sme si dokázali nejaké šance vytvoriť. Nepadlo nám to až potom troška, neviem, či so šťastím brankár tam nevidel, lebo chytal dneska výborne. Ale my sme radi, že sme vyhrali. Zápas sme mali, myslím, pod kontrolou, takže... Tréner Kalcona sedel na tribúne, vedel si, že ťa príde pozrieť? Spomínal Artur Gajdoš asi 3 týždne dozadu, to som ešte ani nevedel, že budem v reprezentácii a nejak som to ani nevnímal, lebo netreba si pripúšťať žiadny tlak, treba hrať tak ako hrám stále a potom príde aj takáto odmena, aká prišla. Ale predsa len, asi to bola extra motivácia streliť gól pred jeho očami? Určite, tak ja tých gólov moc nedávam, takže užívam si každý gól a to, že tam sedel tréner Kalcona, tak je opäť zase bonus. A tu v podstate pri tej strele si sa ocitol kvázi v takej pozícii osmičky. Cítil si, že pri tom, ako je ten super zatiahnutý a skôr vykrýva tie krídla, že tam je ten priestor odtiaľ zakončiť, že môžeš byť ten, čo to rozhodne? Určite, tak ja mám dosť voľnosť na tom pravom brancovi, takže si hľadám ten priestor, kde sa môže lopta odraziť. Všimol som si v tej situácii, že vlastne všetci hráči Dunajskej Stredy sú stiahnutí, takže som nemusel ostávať na polke v zostatkovej obrane a prišla ku mne lopta a trafil som to. Netrafil si to úplne ideálne, tak ťa aj prekvapilo, keď to tam až docvávalo? Určite, tak ja som ju tam chcel hlavne nastreliť, hlavne trafiť bránu a myslím si, že tam spravil výborný pohyb Samo Kozlovský a tým zmiatol brankára a našťastie to tam padlo. Je teba možno najkrajší týždeň zatiaľ v tom futbalovom živote? Určite, tak tá pozvánka, to je neskutočné, stále tomu neverím, kým tam zajtra nebudem, tak neuverím. Vyhlasovali ružomberskú ešpezetku, auto ti neodnáhli? Moje auto, priateľka zabudla zavrieť okno, takže našťastie sa nič nestalo. Jasne. Celkovo, keď sa pozrieš na to porovnanie, tak čo ty vidíš ako hlavnú príčinu toho, čo sa tu za to leto stalo a to, ako sa to zmenilo naraz i zrazu? Ja si myslím, že tým. Tým sa vytvorila výborná partia, všetci šlapú jeden za druhého a je to určite vďaka trénerovi, lebo skonsolidoval nás a všetci hráči ťahajú za jeden povraz. A zajtra sa už tešíš veľmi? Samozrejme. To ono, ja som sa snažil nastaviť, mať v hlave len Dunajskú Stredu, ale to sa nedá. Nebal si sa tako, že aby som sa nezranil niečo také, až v hlave ti nešlo pred tým takýmto zápasom? Nie, to netreba si ani pripúšať, lebo potom si to človek privolá sám a vďaka tomuto týmu som sa dostal do reprezentácie, takže budem preň robiť všetko. Ešte len úvod ligy, ale po 6 kolách na čele, na jeden deň minimálne, teda musíte to hodnotiť fajn. Určite, po minulej sezóne to nečakal asi nikto, ale tá tabuľka to je len bonus. Ideme od zápasu k zápasu a myslím si, že podávame výborné výkony a zaslúženie tam momentálne patríme. No to ešte tomu autu, ty si to aj zaznamenal, alebo si až po zápasu? Áno, ja som započul, len som počul RK a potom, že moja ešpezetka vraní, že čo sa deje, a tak som sa tak pousmial, ale hneď som to vypustil. No. Páni, ešte nejaká otázka? Matúš, predsa len ešte, áno, hráš proti ligovým hráčom tuto, ale teraz budeš súčasťou zápasu, v ktorom budú hviezdy na čele s Cristiano Ronaldo, ktorý patrí medzi najlepších hráčov histórie, tak aký je to pocit, že zrovna u tejto dobe ťa tréner povolal, že budeš súčasťou takého zápasu? Tak samozrejme, ja ostávam nohami na zemi a viem, že asi nejdem do tej reprezentácie hneď hrať do základu, takže idem si užiť každý jeden tréning s tými hráčmi, ktorí tam budú slovenskí a to, že tam je zápas s Portugalskom, tak kúpoval som si na lístky 2 mesiace dozadu, to sa mi nepodarilo a nakoniec som sa tam dostal takto, takže som rád.